Ahojte, dobrý deň želám. Rada by som vám predstavila projekt z Crossu, z softwarovej spoločnosti v Žiline, kde pôsobím ako Head of People and Culture. A tento projekt sme nazvali, že sme každý iný a práve preto si vieme rozumieť viac. Keď sme v Crosse pred 2 rokmi začali rozoberať business marketingovú stratégiu, ako sa chceme ako firma prezentovať na trhu a ako chceme zameriavať naše produkty, tak sme si položili ešte jednu otázku a to je to, že OK, okrem toho biznisu, prečo vlastne ako podnikateľ fungujeme na trhu, máme ešte jeden hlavný cieľ a to je naša firemná kultúra, ktorú máme, ktorú chceme budovať a stále si ju udržiavať. Naše hodnoty máme založené na 3 základných veľkých nohách a to je hodnota. My stále chceme dodávať tú hodnotu tým našim zákazníkom, ale aj našim kolegom, našim zamestnancom, aj našim šéfom. Na druhú stranu máme ľudskosť. Chceme stále robiť s ľudskou tvárou, lebo je to stále o nás, o ľuďoch. My chceme mať ľudský prístup vo všetkom, čo robíme. A medzi tým potrebujeme mať neustály balans a neustálú rovnováhu. Poznáte balančnú dosku, keď na nej stojíte, udržať rovnováhu na jednom alebo na druhom je veľmi obťažné a stále potrebujete jemne balansovať a byť stále v pohybe, aby ste to udržali živé a aby to vlastne ladilo s tým, čo potrebujete. A tak sme sa pozreli na to, že fajn, tú ľudskosť my máme nádhernú v Crosse, ale vieme ju ešte určite posilniť a ten potenciál zväčšiť. A práve preto sme sa pozreli na ten potenciál, že potenciál znamená vlastne to, čo nám rýchlejšie ide. Robíme ľahšie, s menšou energiou, proste baví nás to viac. A to sú tzv. Naše talenty. Preto sme sa rozhodli, že budeme postupne budovať celú talentovú štruktúru v rámci Crossu. S pomocou metodiky Gallup sme zostavili kompletne celý koncept toho talentového prístupu u nás vo firme. A našim cieľom bolo podporiť našich lídrov, dať im nástroj, kde vedie efektívne riadiť, pracovať s tými týmy, viesť tých ľudí a rozvíjať tie talenty, to, čo tým ľuďom prirodzene proste ide. Vďaka tomu tí ľudia dokážu lepšie spolu komunikovať, rýchlejšie vyriešiť, ak majú medzi sebou nejaký konflikt, vedia si lepšie porozumieť aj cross týmami, nielen v tej svojej bunke. A my sme kompletne zapojili top management, začali sme v podstate majiteľmi, top managementom, dnes stredným managementom, no a dneska už fungujeme na tzv. Tímovkách, kde ľudia už v tej svojej bunke sa učia o tom, aké talenty majú, ako im to spoločne ladí a neladí, a keď im to neladí, čo za tým je, ako to vedia zlepšovať. A dnes už robíme aj tzv. Cross tímovky, to znamená, aby sa lepšie rozumeli. Napríklad dívame sa na to aj z obchodu, pretože na tej druhej strane je vždy zákazník, ktorý tiež má nejaké talenty, nejaké potreby a keď ich dokážeme rýchlejšie splniť a dodať, o to rýchlejšie urobíme ten biznis. A samozrejme nebolo to vždy úplne jednoduché a ružové a trebalo podporiť kolegov, aby sa do toho s nami spoločne zapojili, ktorí boli trošku skeptickejší voči tomu. Ale dnes už máme v podstate zapojených 98% ľudí do celého tohto talentového prístupu, to znamená väčšinu firmy. Tie najväčšie prínosy, ktoré máme, je to, že týmy spolu komunikujú otvorenejšie, ľahšie, lepšie si rozumejú a tým pádom je tam to efektívnejší progres. A lídri dokážu lepšie pracovať s potenciálom ľudia rozvíjať, namiesto toho, aby pozerali na tie nedostatky. A takisto ľudia sa tým pádom cítia viac pochopení, viac ich to baví, alebo robia to, kde vynakladajú menšiu energiu, sú viac zaangažovaní a tým pádom dávajú vyšší výkon. A za celým týmto projektom stojí samozrejme náš hlavný top management, ktorý to celé kompletne podporil, môj celý tým HR, ktorý robí či individuálne rozhovory alebo tímovky a samozrejme naši lídri, ktorí pracujú s tými tímami a pracujú s ľuďmi. To, čo je pre nás najdôležitejšie, je, že to nie je jednorazová akcia, ale je to dlhodobá zmena, dlhodobý proces. Pretože ak sa nám podarí prepojiť výkon s ľudskosťou a ľudia robia viac toho, v čom sú prirodzene dobrí, rastú nielen oni, ale aj celá firma. Ďakujem veľmi pekne a teším sa na ďalší rozhovor ohľadne talentového prístupu.